Ešte predtým, ako začneme. Prepáčte, veľmi sme sa sem tešili. Môžeme už začať. Prosím, je to na tebe. Rok sa s rokom vyšiel a opäť sme tu. Je 12.9.2025 a my vás vítame v Tomačoch už na 31. ročníku festivalu Divadelné dni pod Slovenskou bránou Memoriál bratov Držíkovcov. Každoročne sa tu stretávajú s inscenáciami ochotnícke súbory z celého Slovenska. Navzájom sa od seba inšpirujú, opíjajú sa divadelnou festivalovou atmosférou a tešia sa z divadelnej rozmanitosti. Starí priatelia sa opäť zvítajú a nové priateľstvá, tie ešte iba vzniknú. Treba však podotknúť, že ide o súťažný festival a súťaží sa o dve ceny. O cenu poroty a tzv. Divácké oko. To je cena, ktorú udeľujú samotní diváci a získajú inscenácia s najvyšším počtom diváckych hlasov. Vieš, abudli sme na niečo? Jej meno je Henrieta Sedlárová. A jeho David Greguš. A my vás budeme tento festivalový predĺžený víkend sprevázať. No tak už poďte s nami. Biele divadlo bolo prvým súborom, čo odštartovalo celú prehliadku. Ochotníci z Bratislavy prišli s inscenáciou Pľúca od terajšieho moderného britského dramatika Duncana Macmillana. Nasledovalo slávnostné otvorenie festivalu. Ešte stále, a ja verím, že navždy, to bude tak, že najdôležitejší je človek. Pretože len ten dokáže cítiť a tú emóciu dokáže dať aj druhému. Vlastne je to o vás všetkých, ktorí ste dnes tu, ktorí budete na tomto celom festivalu. Mne neostalo nič iné, len povedať to čarovné slovíčko. Týmto považujem 31. ročník divadelných dní pod Slovenskou bránou za otvorený. Divadelná brána otvára sa, tak vítaj do nej, divadelná kasa. Začína sa maratón divadiel, tak nech sem beží, kto to ešte nevidel. Hej! Nový ročník sa na svet budí, tak podržme ho, nech ďalší sa nám narodí. Bratov Držíkovcov memoriál, máme tu náš festival. Hneď po ňom celý deň završilo divadlo Mladých 6P z Partizánskeho, ktoré uviedlo vlastnú voľnú dramatizáciu románu Bov múch od Williama Goldinga s názvom Beštia. A my sme mali to šťastie vyspovedať dvoch najslávnejších hercov tamojšieho divadla. Ako sa vám hralo? Pohode. Netreba ale zabudnúť na off-program v divadelnom bare. Však tieto chechtátky to som si nezamienal iba tak, na parádu, na pamiatku. No len aby si mal čo pamätať po tomto večere. Zajtra ráno skoro vstávame, tak zodpovednosť. Ale veď, dobre. Máš pravdu. V sobotu sa vidíme znova. Tak nezabudnite pozerať naše ďalšie divadelné reportáže. Lúčime sa s vami, ďalším divadelným súborom prajeme veľa šťastia a dobrému divadlu zdar. Ahoj!
Dobre. No. Je 13.9.2025 a nachádzame sa v Mestskom kultúrnom stredisku v Tlmačoch, čo znamená, že náš festival Divadelné dni pod Slovenskou bránou Memoriál bratov Držíkovcov stále pokračuje. Hurá! Súčasťou hlavného festivalu je aj malinký festival vo festivale Deťofesťo. Ten pripomína, že divadlo je aj pre tých najmenších z nás. Okrem interaktívneho predstavenia s názvom Rozprávkový kolotoč či tvorenia bublín s kúzelníkom Tristanom sa detičky mohli tešiť aj z tvorivých dielní či malovania na tvár. Celý tento magický program završila detská minitombola. No moja spomienka taká na vlastne Tlmače, tak je asi úplne prvý projekt, ktorý sme tu robili. To bolo detské predstavenie Zázračná noc v Setavne a to bolo v roku 2013, keď som sem prišiel poprvýkrát a začali sme pripravovať tento projekt, takže to bola taká aj prvá skúsenosť a zároveň najintenzívnejšia. Veľmi rád sa k tým časom vraciam, veľmi radi sa o tom tu rozprávame, ako to celé bolo a tak. Ja to tu naozaj mám zžité mnoha rokmi a naozaj veľa projektov sme tu spoločných urobili. Takže nielen divadelné dni, ale aj počas bežného roka pri mnohých podujatiach sem chodím a chodím sem vždy rád. Presúvame sa ďalej. Divadlo Asi zo Šale boli tými, čo oficiálne odštartovali druhý deň nášho divadelného putovania. Eli Eli Lama Sabachtany je autorskou inscenáciou, ktorú napísali Miroslav Demin, Roman Budaj a Roman Budaj mladší. Hneď po nich následovalo Mestské divadlo mladých pri Mestskom kultúrnom stredisku Levice s inscenáciou Stabat Mater. Tá sa voľne inšpirovala textom Mária Magda od nemeckej mladej dramatičky Svenji Violy Burganten. Od vážnejšie koncipovaných predstavení prišiel čas i na smiech, teda na komédiu. Materské znamienko z pera slovenského dramatika a herca Stanislava Štepku nám zahral divadelný súbor Daxner z Tisovca. Ku koncu dňa nám trpký úsmev priniesla čierna komédia slávneho dramatika, filmového scenáristu a režiséra Martina McDonaga. Ako išiel mrzák na vandrovku je inscenácia z divadla Paradox z Nových Zámkov. Tak, to by bolo pre dnes všetko. Ale počkaj, čo ten nov program v divadelnom bare? Tak to nemyslím, že by našich divákov zaujímalo. To nech je starosť všetkých zúčastnených. Tak ale náhodou ja si myslím, že by divákov mohlo zaujímať, ako sa dokážu baviť divadelníci, no nie? Prosím ťa, aspoň na chvíľu sa tvárme, že sme seriózna reportáž. Jeho meno je Dávid Greguš. Jej Henrieta Sedlárová. A vidíme sa pri ďalšej reportáži. Ahoj.
Ani sme sa nenazdali a je tu posledný deň nášho festivalu. Áno, aj mne je to ľúto. Bolí ma ucho. Aha. No ale počkaj. To už je akože posledný deň nášho festivalu? Ale veď to hádam nie. Dobre, nemôžeme sa tu takto opúšťať. Veď máš ešte celý deň pred sebou. Hej, máš pravdu. Je 14.9.2025. Nachádzame sa v Tlmačoch a festival Divadelné dni pod Slovenskou bránou Memoriál bratov Držíkovcov pokračuje. Predstavenie nás hneď naladilo do nového dňa, a to s autorským rodinným muzikálom Pinokio. Ak nerátame program na Deťofeste, ide už o druhý scénický útvar zo Šale, no tentoraz pod taktovkou divadla Materinky. Nesúťažné predstavenie primárne slúžilo ako program pre deti, no i dospeláci a účastníci festivalu si mohli v ňom nájsť to svoje. Do Tlmač pricestoval aj súbor z ďalekých Raslavíc s divadlom Naskok. V ich prevedení sme sa dočkali slávnej tragédie Williama Shakespearea Rómeo a Júlia. Posledným bodom divadelného programu bola inscenácia z dielne divadla DS Dream pri základnej umeleckej škole Jozefa Rosínského z Nitry. Svätý Mesiar zo Šamorína alebo Malá Dunajská vojna je autorskou dramatizáciou pôvodného slovenského románu od Petra Pečonku. Festival sa ukončil slávnostným odovzdávaním cien. Ako aj cenu poroty, tak aj divácké oko získalo divadlo Naskok so spomínanou inscenáciou Rómeo a Júlia. No napriek tomu, že mohli byť iba dvaja víťazi, zas a znova sa obhájila divadelná pestrosť, rôznorodosť súborov, či hlavne sila priateľstiev. Túto výhru si mohol po celých 3 dňoch zobrať domov úplne každý. Jej meno je Henrieta Sedlárová. Jeho Dávid Greguš. A my sme vás tento festivalový predĺžený víkend spoločne sprevádzali. Tešíme sa zase o rok a lúčime sa s vami s poupraveným textom našej festivalovej divadelnej hymny. Divadelná brána zatvára sa, tak o rok zasa, o rok zasa. Ahoj. Divadelná brána otvára sa, tak vítaj do nej, ty divadelná krasa. Začína sa maratón divadiel, tak nech sem beží, kto to ešte nevidel. Hej! Nový ročník sa na svet budí, tak podržme ho, nech ďalší sa nám narodí. Bratov Držíkovcov memoriál, máme tu náš festival. Nie nadarmo sa vraví, iný kraj, iný mrav.
Aj v tomto duchu sa niesla celá prehliadka. Sú tu isté spojovacie body, slová, pre ktoré majú všetci rovnaké pochopenie. Divadlo je jednoducho láska, a to v akejkoľvek podobe.